Investovanie sa za posledné roky výrazným spôsobom zmenilo. Ešte nedávno sme boli zvyknutí, že ak ste si chceli nakúpiť akcie Apple, Google, Microsoftu či kúpiť S&P 500, tak ste museli zajsť do banky. Solidny partner v burzliwych czasach. Alebo ste sa stretli s kamarátom zo strednej na kávičke. No tak zdravím. Dobré dopo. Dnes je už doba úplne iná, no a na to, aby ste investovali, vám stačí registrovať sa u brokera alebo si stiahnuť aplikáciu daného brokera. A keďže je investovanie dnes už naozaj jednoduché a nepotrebujete na to nikoho, tak práve v tomto videu som sa rozhodol urobiť recenziu azda najpopulárnejšieho brokera v Česku a na Slovensku, a to je XTB. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský, ak sa vám video páči, dajte odber, dajte like. Na dnešné video bude venované brokerovi XTB. Povieme si niečo o jeho histórii, zabezpečení, o tom, čo tam môžete nájsť, a takisto to bude slúžiť aj ako menší návod, ako s touto platformou pracovať. Poďme na to. História XTB, alebo inak povedané X-Trade Brokers, siaha ešte do roku 2002, kedy v Poľsku vznikol práve tento broker. Dnes môžeme jednoznačne povedať, že XTBčko ako broker je najpopulárnejší, najznámejší práve v našich končinách. Na čo z hľadiska bezpečnosti veľmi dôležité, má licencie ako od Národnej banky Slovenska, tak aj Českej národnej banky. Kancelárie XTB môžete nájsť napríklad v Bratislave, blízko autobusovej stanice Nivy. Ich webová stránka je v češtine aj slovenčine a rovnako aj aplikácia, ktorú nájdete na Google Play alebo iStore. No a okrem toho ste už možno aj vy zahliadli niektoré z ich videí, kde ich analytici Tomáš Vranka alebo Marek Nemky zo Slovenska alebo napríklad Jaroslav Brichta z Českej republiky komentujú trhy, pretože XTB má aj veľký YouTubeový kanál, kde pravidelne prispievajú zaujímavým obsahom. A čo sa týka bezpečnosti, tak keďže je to regulovaný broker so všetkými potrebnými licenciami, tak majetok investorov je oddelený od majetku spoločnosti a takisto XTB je súčasťou garančného fondu. To znamená, že vám kryje váš majetok až do 22 000 eur, ak sa bavíme o tom, že máte vložené na účte eurá. V prípade akcií je to trochu ináč, ale to si povieme práve pri akciách. Jednou menšou nevýhodou je, že XTB ako broker zatiaľ neponúka dvojfaktorové overenie, na čom sa ale podľa mojich informácií pracuje. Tam musíme už odstartovať ty stránky a budú psát všichni voliť, že na to hľadáme. No a poďme si predstaviť jednotlivé segmenty ich biznisu. Ich najväčším biznisom sú tzv. CFD kontrakty, inak povedané Contract for Difference. Základom toho je, že sú to v podstate len papierové kontrakty, vy reálne nevlastníte dané podkladové aktívum, no a viete tam používať pákový efekt, čo znamená, že si viete tak znásobiť svoje zisky, ale na druhú stranu aj straty. Navíc nikdo nemá obchod s elektrem. Skladník, co ty na to? Toto je základným príjmom asi každého brokera, takisto aj XTB. Ja osobne CFD kontrakty nevyužívam a treba povedať, že ak aktívne obchodujete napríklad na páku, tak brokery musia uvádzať štatistiky, ako sa takýmto ľuďom darí. Na XTB je práve viac ako 70% takýchto účtov v strate, ale nie je to len u XTB, ale je to práve u všetkých brokerov vo všeobecnosti. Takže aj z tohto naozaj vyplýva, že ten trading čohokoľvek je celkom zložitý. Stále väčšina ľudí nedokáže byť v zisku. A tu sa dostávame k druhej možnosti, a to je reálny nákup akcií, a toto je už možnosť, ktorú napríklad na svojom investičnom účte využívam aj ja. Ak nakupujete skutočné akcie, tak to znamená, že vy keď si kúpite danú akciu, tak tá daná akcia je napísaná na vaše meno a to má dve zásadné výhody. Ak máte nakúpené reálne akcie za akúkoľvek sumu, tak aj keby XTB ako broker skrachoval, tak vy o dané akcie neprídete, ale vaše akcie sa len presunú k inému brokerovi, kde ich aj naďalej budete mať. To je jeden z hlavných dôvodov, prečo aj ja investujem u XTB práve do akcií. No a okrem toho, čo sa týka akcií, tak na XTB nemáte žiadny spread, žiadne poplatky a neplatíte nikomu províziu. Na čo je obrovskou výhodou, tak od minulého roka si viete nakupovať aj tzv. Frakčné akcie. Lebo napríklad akcie spoločnosti Apple stoja viac ako $180. No a vy, aby ste si nemuseli kupovať jednu celú akciu, vy si napríklad viete kúpiť
kúpiť pol akcie, čiže napríklad za $90, avšak minimálna suma je aspoň 10 eur. A keďže akcie sú stále celkom rizikové, tak tam viete investovať aj do ETF-iek, napríklad S&P 500 alebo do nejakých globálnych svetových ETF-iek alebo európskych, ázijských, jednoducho čo vás napadne od výmyslu sveta a takisto aj komodít. Novinkou, ktorá bola zavedená len nedávno, sú tzv. Investičné plány. Investičné plány znamenajú, že vy si vďaka investičnému plánu cez mobilnú aplikáciu viete nastaviť, že vďaka investičnému plánu si vy vo svojej banke zadáte trvalý príkaz, vyberiete si dané ETF-ko, no a napríklad keď si nastavíte trvalý príkaz na 10. deň v mesiaci, tak ako náhle vám na XTB do tohto investičného plánu prídu peniaze, tak sa vám automaticky nakúpi dané ETF-ko a máte to niečo ako pravidelné sporenie, či už pre seba, pre svoje deti a robíte tzv. Dollar cost averaging, čiže každý mesiac prikupujete dané ETF-ka a priemerujete si tak cenu. Tieto investičné plány sa však dajú použiť len pre ETF-ka, viete si celkovo vytvoriť až 10 investičných plánov a nedajú sa použiť na konkrétne akcie. Toto je za mňa celkom správny krok, pretože tie akcie sú predsa len viac rizikovejšie a ETF-ka máte oveľa viac diverzifikované. Ak by ste o investičných plánoch chceli vedieť viac, tak ja vám odporúčam práve toto video od Tomáša Vránku. Ak vás táto recenzia presvedčila a chceli by ste si u XTB otvoriť účet, tak dole v popisu tohto videa aj v pripnutom komentári máte link na registráciu. Ja už som práve na stránke XTB, no a čo sa mi veľmi páči, majú tu práve oni aj vzdelávanie, čiže XTB ako spoločnosť robí kopec analýz a článkov, ktoré si môžete pozrieť. No ale potom máte tu takisto aj demo účet a viete si aj otvoriť účet. Ja už u XTB otvorený účet mám, a preto sa rovno prihlásim na svoj účet. A keď sa pozriete na môj investičný účet, vidíte, že hodnotu má nejakých 6350 eur, aktuálne tam mám nejakých 5000 eur voľných, pretože sa sám chystám nakúpiť určité akcie. Máte tu kompletný kalendár, dole máte vlastne vašu ponuku, čo držíte. Viete tu napríklad už nastavovať aj tie investičné plány, čo sa pred časom nedalo. Na hore napríklad, keď si napíšete Apple, tak tu presne vidíte, že Apple jedná sa o akciu alebo CFD. Ako som hovoril, ten rozdiel medzi CFD a akciou je to jasné, čiže ja napríklad osobne vždycky nakupujem akcie, takže kliknem napríklad na Apple ako akciu, vidíte, že cena je okolo 185 eur. Na tu si viete pozrieť, že buď to nakupujete za 100 eur, alebo vlastne si viete vybrať, že koľko akcií chcete nakúpiť, dáte nákup a hotovo. A takýmto spôsobom si viete nakupovať rôzne akcie, rôzne ETF-ka, jednoducho čo vás napadne, aj kryptomeny. Čiže XTB ako platforma je vhodná ako pre nejakých špekulantov, tak aj pre dlhodobých investorov a pasívnych investorov.